Si onkopacient ty alebo niekto z tvojich blízkych a čakáte možno momentálne na nejaký dôležitý výsledok, ako je výsledok z magnetickej alebo z histológie. Vítajte v klube. Ja s mojou rodinou sa momentálne nachádzame presne v tej istej situácii. Moja sestra je onkopacient a čakáme na výsledky jej magnetické rezonancie. Mám tu pre teba jeden tip, ako tento čas čakania stráviť. Uvedom si jednu vec. To, ako tvoj výsledok dopadne, je vždy 50/50. Buď to dopadne dobre, alebo to dopadne zle. A takisto si uvedom, že ten čas od momentu, kedy ti urobili tie testy, až po čas, kedy ti oznámia výsledok, ubehne tak alebo tak. Úloha pre teba. Rozhodni sa ty sám, ako mieniš s týmto časom naložiť. Ako ho mieniš stráviť. Máš na výber. Buď pôjdeš cestou strachu, stresu, budeš celý ten čas v krči, budeš mať v hlave katastrofické scenáre o tom, ako zle to dopadne, ako ti lekár hovorí, že bohužiaľ nemá pre teba dobrú správu a proste tam sa našiel nejaký nález. Môžeš ísť aj takouto cestou, ak chceš. Alebo mám pre teba aj inú cestu. Skús sa nad tým zamyslieť reálne sedliackým rozumom a uvedomiť si to, že ty nemáš šancu ten výsledok ovplyvniť. A takisto nemáš šancu skrátiť ten čas čakania. Takže si skús ty sám v sebe povedať, či ti stojí za to celý ten čas myslieť negatívne a očakávať ten najhorší výsledok, keď pravdepodobnosť, že to dopadne dobre alebo zle je rovnaká, či radšej pre teba nebude lepšie, príjemnejšie a prospešnejšie ísť cestou tou, že si povieš, OK, čakám na ten výsledok a počkám si, kým mi ho povedia a až potom sa mu začnem venovať. Pretože naozaj dovtedy, kým ti ho povedia, ty nevieš, ako to dopadne a nemáš šancu to zmeniť. Tak si skús sám sebe odpovedať, prečo by som sa ja mal tomu venovať v tom negatívnom zmysle a prečo by som mal rozmýšľať negatívne, keď je tam rovnaká šanca, že to môže dopadnúť aj dobre. Áno, môže to dopadnúť aj zle. To vieme všetci. Ale na druhej strane stále je to 50/50. Tak si prosím ťa vyber správne a vyber si cestu, ktorá bude pre teba najpríjemnejšia a najprospešnejšia. Pretože ak pôjdeš tou cestou negatívnou, tak stratíš kopec energie, bude ťa to stať kopec nervov a vo finále si oslabíš psychiku, svoje fyzické telo, svoju imunitu, všetko. Keď pôjdeš tou cestou viery v to, že to bude dobre, stále tam máš ešte ten bod, že ak aj nie, budem sa tomu venovať až potom. Nie dovtedy, ale až potom, keď to reálne nastane. A keď ten výsledok príde, pokiaľ bude dobrý, super. Oslav to, porev si od šťastia, ja to robím skoro vždy, ale keď ten výsledok dobrý nebude, pretože reálne sa to môže stať, tak až potom sa tomu začneš venovať a až potom budeš hľadať tie cesty a tie kroky k tomu, aby si nejako pomohol. Ale dovtedy to pre teba reálne nemá zmysel, aby si sa tomu venoval. A aby si žil celé tie týždne strachu a reálne tým stratíš celé tie týždne života. Ja pevne verím, že sa naozaj rozhodneš múdro a rozhodneš sa ten čas čakania stráviť čo najlepšie, najpríjemnejšie a hlavne najprospešnejšie pre teba.